Je to tu nádherne urobené, zrekonštruované. Ako môžete vidieť, tak sú tu deti, ktoré majú možnosť trénovať. Je tu proste fantastická atmosféra, obsluha, vynikajúca strava. Naozaj na to si ja dám dosť potrpím. A samozrejme aj ten areál, čo dodať. Všetko je tu luxus na úrovni absolútne. Takže klobúk dolu. Robíte to super, chlapi. Je to nielen pre hokejistov, ale je to určite aj pre futbalistov, aj pre iných športovcov, aj pre iný druh športu, lebo je tu naozaj bazén, posilovňa, myslím, že sa dajú rôzne robiť aj cvičenia, aj dá sa to aj behať okolo tej priehrady. Aj hotel, aj zimný štadión, aj posilovňa, všetko je to tu na úrovni, aj wellness, je to tu paráda, takže nedivím sa, že sem chodia reprezentácie, či už hokej alebo aké, sem na sústredenie, alebo je to tu fakt úžasné. Výborně, jediná nevýhoda je, že to je hrozně daleko od Prahy, ale jinak ten komplex je moc hezký. Vlastně takové ideální spojení pro výchovu hokejových talentů nebo pro nějaký menší hokejový klub, anebo pro rekreaci nebo pro soustředění. Nechci tomu dělat nějakou velkou reklamu, ale podmínky tady jsou jako na velmi, velmi dobré úrovni. Nebál bych se špičkové úrovni, protože těžko si nějak představuji, co by se tady dalo udělat líp. No. Možná natřít třeba tu střechu, jako by byla barevná třeba, to je tak jediné, co mě napadá. Mně ani skoro nic nenapadá, protože já tady nacházím úplně všechno. Možná by nějaké profi týmy, které by tady byly, tak by měly ještě třeba nějaké výsady nebo nějaké návrhy, co by chtěli vypilovat, aby se jim třeba dočasně přivezlo, co tady chybí, ale jako pro naše potřeby absolútne 100%, skvelé. Myslím, že to je na veľmi dobrej úrovni, som tu prvýkrát a ako som prekvapený z toho všetko, ten hotel, zázemie, všetko, super je to. Je to fantastické, to hovorím, toto keby som mal ja v Čani, tak je to super, je to perfektne. Som aj s nimi dohodol, že zoberiem chlapcov a tu prídeme na sústredenie, lebo taký komplex, aký tu je to niečo úžasné. To sa málo kde vidí na Slovensku, také niečo. Tak je to tu super, sme v horskom prostredí, je tu bazén, je tu ľad, je tu super hotel, takže sú to vynikajúce podmienky pre trénovanie a určite by som sem aj rád prišiel a trénoval som tiež ako sám pre seba letnú prípravu. Hlavne ten kompletný servis, v podstate všetko je pod jednou strechou, všetky športoviská, wellness, takže človek tu nájde na to športové vyžitie úplne všetko a treba sa chodiť za športom. Proste. No ja som tu už 4-krát, takže je tu vždy čo robiť. Je tu napríklad bazén, ľad, ktorý užívam maximálne, ktorý pre nás teda najatraktívnejší a za nami skate mill a ďalšie atrakcie, kde sa môže človek teda využiť svoj voľný čas, ak si ho teda nájde. A musím povedať, že vždy som tu veľmi spokojný, lebo je to stredisko, ktoré je vybudované pre tento účel. Čiže myslím si, že takýchto stredisiek by sme mali mať čo najviac na Slovensku. A potom ten šport by sa dostal o mnoho viac do povedomia všetkých ľudí a viac ľudí by športovali. Tak tento Altis Resort je na slovenskej pomery veľmi dobre, proste aj situovaný v prírode. Je tu všetko na jednom mieste, telocvičňa, posilovňa, ľadová plocha, hotel, výborná strava je tu, takže v rámci nejakých sústredení alebo kempov hokejových je to výborné miesto.